Čauky mňauky, moje meno je Expo, teda zdravím vás u druhého dielu z našej série. Mám si teraz povedať, jak sa volá tá séria. Ja neviem, ak sa volá tá Ja séria. neviem, ani ak sa volá ten mod. Nejaké Johnny A nie, to niečo. máme nájsť Johnnyho Jobless, ale už vieme, kde je. Noč niečo s nočom. Noč, Legend of the Noč, Reincarnation. OK, takže už vieme, kde je. My to natáčame hneď potom, takže pokiaľ ste dali tých 1000 lajkov, tak teraz máte v popise Minecraft. Pokiaľ ste ich nedali, tak viete čo, tak si nazverte. Ale pokiaľ ste ich dali, tak ste super. OK, takže my sme sa úplne osrali, takže tam je mlyn, tu je Hunter, tam bol nejaký debilko a Johnny Jobless je hneď tuto k hore. Takže ja som si to kúkal na Ale tam vidia aj nete. cestička, keď si tak No vezmeš. však hej, ja viem. OK, takže ja mám menšie poklesy FPS, takže tu bude niečo zaujímavé. Takže musíme sa držať CS faga do prčíc. Ja idem s tebou, takže aj keď počas Áno, sa viem, si tu nevidíme. so mnou v mojej mysli. A dáme epické kúzlo do ďalší iron. Krúdu som našiel. You need mining level of... Musíš byť level... A ja som... Tu je. You need mining level of 3 to Toto je mine ten this ore. dom? Ty tam vidíš nejaký... No, toto... Neviem. Neviem, viem, že tady to niekaď ďalej išiel. No a teraz tam máš ten dom dole. To bude možno on. Hádam hate a vyzerá tak Johnnyovsky. Johnny Jobless! My. No dobre, tak to uvidíš to a posereš sa. Okej, som super. Čo čiže? Tam niekto sa... Oh my god, čo sa stalo? Johnny Jobless je mŕtvy! Preto sme ho nemohli nájsť. Johnny No. zomrel. Ty kokos. Johnny. Navždy budeš v našich srdciach. Minúta ticha. Počkaj, mňa zabíja zombík. Visit the king. Dobre, srad na to. At least try. Okej, nečítal som si to, ale mňa začal zabíjať nejaký zombík asi, lebo som počul taký zvuk. Okej, visit Aldor in his mage tower. No paráda, ale kde nájdeme Aldora z jeho magovskej veži? Si to mal aspoň ty prečítať. Normálno. My sme debili. OK, hlavne, že Johnny Jobless. Minúta ticho za neho, čo ty na to? Jebeme sa na to? Spadlo som na vody. OK, takže v magovskej veži, takže ako vyzerá magovská veža Aldora? Tipujem, že to bude vysoké a bude to vyzerať ako veža. Tu je nejaká veža a tam je tiež nejaká veža. Poďme, jak sa stále tam dostať. Takto. Oho, ja som Ty si iný aha. parkourista. Čau. OK. Aldorská veža? Ono to je v meste? Ale neviem, ja som si to nečítal, ja som sa bál, že ma zabije Počkaj, nebude zombík. to nejaká mage tower, čo sú tu niekde proste v meste, niekde po bokoch tej veže? No však ja sa tam snažím dostať. Tu je nejaká veža. Dúfam, že je to táto, ale nevidím tam nejaký vchod, vieš? Nakúpil som si u obchodníka tieto mesiská. Tieto mesiská! Miam, hnusné meso, mám najradšej takéto. Lepšie. OK, hovno, tutok. OK, takže fakt nie, tutok dole možno je niečo. Takže my tu budeme v podstate tak... Ale tá to sa ide do veže. Ale to nebude tá majovská, určite nie. No. Alebo? Pochybujem, to je tá strážna skore, vieš? A takých je Lepšie. tu veľa. A kde máš nejakú mage Len tower skoro alebo? nedá sa priblížiť nejak tá mapa. OK, tá možno. Nie, to je kráľovstvo. To bude podľa mňa niekde vonku. Za Pravdepodobne. mestom. Hej. Mám nájsť Aldora. Aldor, Aldor, Aldor nebude v meste. Aldor. Aldor je čarodej. Nedá sa nejak priblížiť? Neviem. Oh, to tu, ak sa vám stále to dostať tam. Trošku nedomyslené. Trošku viac. OK, takže ja sa tu nejak putujem tu, jak Harry Potter tajomnou komnatou putujem po nejakej... Mie, tu je nejaký typek. Aldor, si to ty? Aldor! Poznáš Paťa Sineka? Doprči, tu je nejaký čurák. Čo robíš v meste, kámo? OK, toto je čo? To je pozemok na predaj. Kybalt, držte sa ďalej. Tak ideme tam, nie? No určite. Challenge accepted. Čo si? To si Citizen, práve. poď preč, leave me alone. Ja idem hľadať mimo mesta. OK, tak hľadaj. Takto máme aspoň dvojitú šancu, že ho nájdeme. A keď robíme takéto debiliny, tak veľmi málo. The Blacksmith, kováč. Také toto má pekné. Čo predávaš, kámo? Aha, Iron Ore. 150, Titanium, Diamond, Platinum, Mystic a Koal. Stone. Ja si zoberiem, a neviem, či si zoberiem, nič neberiem. Nezaujímavé. Tak. OK, potom si poviem, ku nemu pôjdem kúpiť koala, upečiem si všetko meso, čo budem mať. Vysp, ďalšia blúda. Posrata. Visit Aldor in his Mage Tower. Takže podľa mňa musíme ísť fakt niekam von. Som vonku z mesta a idem pomaly nájsť jeho Mage Tower.
Takže počkáte, minúta. Stále sme online. Nie, minúta ticha nie. To bola niekde mapa a nedá sa nejak priblížiť. Ja som na webovej stránke a hľadám mapu. Takže... To čo tu je? Sweet Aldor, dívaj, to je až tutok. Ja som na ceste do toho Aldoru, takže pohoda. Ok, tak tam ideme pešo? No, aj tam ideme pešo. Ok, visit Aldor in his match. Jaže to je meno? Ok, tak Aldor, ideme za tebou. Nie, idem na druhú stranu. Tak to má ísť? Ja neviem, ja netuším, táto mapa je dosť neprehľadná. Ja neviem. Ja sa orientujem takto podľa tej minimapy. Takto. Ok, ja stále mám prázdnu 100 minúty, kokos. A ja úplne v kuse mám 100% zrovna. Používaj to kuzlo. Ten nebol, že? Nie, a už vieš na čo je? Nie. Tak to je paráda. Ok, ja idem pomaly do Altoru, hádam. Pomaly, ale isto. No, skorej pomaly ako isto. Ja som skoro v Aldoru, už ho vidím na minimapy to. Ty čurák. Tak, a teraz musím ísť tady auto. Visp. Choď preč, ty gremlin. Musím tam dať niečo ne, také mystické, aby som vyzeral ako veľký zabijak. Nevná sa. Ok, ja už... Kamo, keď uvidíš... Ty veš, kokos, ja som to už videl. Pánovi prstenom nejaká veža nejakého, ty kokos. Neprezrádzaj, diváci to uvidia sami. Však uvidia, no. Ok, takže ty, tak... Kokos, vidíš to? No, nie, ešte ho... Ty kokos. Zrá to brutálne. Hardcore. Takže, toto bude morda. Teda, morda. Tak, a ja už idem. Ja som ešte nie tak ďaleko. Kamasu, čo si chcel povedať? Nič. To je nejaký vstup? A tu je zombie. Áno, ten vstup, ty... shit. Tyjo, toto je riadne premakaný mod. Ako klobúk čiapicu dole tomu, kto ho spravil. Čiapicu. Aha, Aldor, už ho vidím. Ako si tak približil tú mapu? Nepribližil. Ty máš tiež... Ako ty? Tak dobré. Ja neviem. Aha, tam je tá väža. Už vidíš? Hej. Hardko, kúkaj na ten ďalekohľad. Je kokos. Tak to je morda. Co to je? Aldor. Aldor, to je nejaká jeho veža. No tak. Aký mag? To je Gandalf. Gandalf, čo ti dá? Aha, good morning. Ty kokos. Tak toto musíš prečítať. Hej, dobre. To je dosť dlhé na teba, čo? Nie je dlhé, ale aby to videli, vieš, ako nie. Hej. Stamina 30%, zase som bez staminy. Ty kokos. Dámy a páni, predstavím vám Aldora Dumbledora, alebo počkaj. Ty kokos, toto bude morda, toto bude, dámy a páni, toto bude paráda. Aldor, dobré ráno, mladý muž, čo ťa sem privádza? Král bol unesený, ty vole, nám uniesli kráľa, my sme o tom ani nevedeli. Král bol unesený neznámou osobou a kráľovna mi povedala, že mi môžeš pomôcť ho nájsť. A kúkajte, čo mu svieti v ruke. Oh, nie, cítim, že sa niečo stalo. Som celkom presvedčený, že bol unesený jedným zo štyroch diabolských bratov. Dali sa do týmu tí bratia s temným mágom a vyvolali Hero Braina. Začína to naberať na... Gradoch. Áno, grády. Grády. Gradu je to. Potrebujú špeciálnu osobu, ktorá sacrifice, to neviem čo je, objednávku, ako možno prekazí objednávku, alebo samone vyvolať prekazí, že prekazí to vyvolanie jeho. Myslím si, že vyzerá, že to s kráľom, že kráľ vyzerá, aj tak, že už they took the king because he is the chosen one, že myslím, že zobrali kráľa, pretože vyvolujú. OK, takže escape, do prčíc, myslím si, že moja sila je dostatočne silná, aby som našiel prvého brata. Ale buď, neviem, ako v pozere, ty si stále veľmi slabý, no dovol, naser si. A very hard, že trénovanie je veľmi ťažké, ale tvoje levely sa zdvíhajú a budeš schopný alebo niečo také bojovať s ním bez smrti. Avšak manage to find a fire. Aha, potrebujem nájsť pár itemov pre neho. Pravdepodobne vycraftiť orb alebo nejaký item, ktorý je... Which will my brother kill. Niečo, že oslabí toho brata, by som ho mohol zabiť. OK. Let us to... Aha, nech sa kukne tým veľkým teleskopom a vidí, čo sa deje. Takže veľký... Ty! Toto je morda, kámo. Tento mod mi je úplne top. Takže tam ja páne, pokiaľ sa to nebaví, tak si úplný debili, buzeranti a čuráci. A lesbia, socky.
Ďalšie také. Je úplne top, kámo. OK, I think you have to... Aha, musím ísť do ľadových hôr na severe a mal by som sa pripraviť nejaký lepší obleď, armor a zbranie. No, najprv by som sa mal pozrieť do jeho knihy a nájsť recept na Air Orb. Fajn, čo teraz? Vy si dal do Mage Tower a čo ešte ďalej? Next, aha, ja som to zrušil. Oh, I find it. I will need ice flower, ice soul, ty kokos. Takže potrebuje ľadovú onu a ľadovú duši. I should equip yourself new weapons and the flowery. Takže nájdeš tie ľadové krajine? Mm-hmm. Some villages, maybe they know it more. The ice soul, I heard it's a giant ice cave. Takže do veľkej musí sa byť nejakého bossa kvôli tomu. Inside, bossa. Ty... No, choď hore potom. I think that I... Je to všetko, čo vie, veľa šťastia. Head to the ice, tak the major. OK, a tuto je ten ďaleko, no, ten ďaleko. Ale choď sa pozrieť hore na hento, do tej veže, úplne na vrch. No, to ešte má vyššie patro. To je trošku Brutus. Ty ma tento... Kto toto sta... Oh, hardcore. Tá veže inak... Čo je toto? A tu je teleskop. Tento ty kokos, ale... Vyzerá to dosť pekne tu. Neviem, kde to stával, ale je to paráda. Konečne ma Minecraft zasa začína dosť baviť. No aj mňa, to som nehral vôbec. Ty kokos, ale predstav si, že mohol takéto questíky v Minecrafte. To úplne... Na Minecrafte spraviť takéto RPGčko, čo je úplne ak Warcraft alebo Metin alebo takto. No, Metin. To chce pochvalu. Ako Metin je tiež takovou. Hej, hrajú ho len takí buzici. No, tak myslím, že sme mali ísť do mesta teraz a portnúť sa do tej ľadovej krajiny. OK, to... takže ideme do ľadovej krajiny, ako sme slúbili. Môžeme tam ísť aj pešo. Ako ďaleko to je? To nie je ďaleko, ideme pešo. Dobre, ideme s tebou. To bude väčšia samanda. Ale neviem, či mi vyjde toľko stamina inak. Nevadí. Takže rovno? Pravdepodobne, tady to som prišiel, takže tady, ale do druhej strany. Pravdepodobne hovorím. Čo ešte idem? 25% stamina. No, ja mám 90. Ha, lama. A našiel som mesko. Dúfam, že ma je vidno na webkamere. Dúfam, že sa vám páči tá webkamera. Dúfam, že ste v prvom deli nenadávali, že sme čuráci a že nemáme mať webkameru. To by bol problém. Fúha, už je 13.19, takže zahodkujem pri rodičia. My sme sa tu nakvartírovali ku nám domov a snažíme sa... Ukáž, dobre idem? Á, dobre idem. Dobre idem. Len viac sem asi. Poľana. Poľana? To je slovenské Rudohorie. A tam je do prči, zjadem nejak na hovno, tam je mlyn. A pozri, kam idem, ja idem presne tou poľanou. A kadia, kde si? Savana. Na... A vidíš čo? Idem hore do Ice Village. Nejaká ľadová dedina. Tam má tam ti hore ukázať, že môžete znať, že hovorí s tým majorom. Hej. A tu nejaká veža. Čurák, čakaj ma, ja som sa stratil. Aldor. Aha, ja už som pri tom jazierku. A tu je nejaký aj chodník, ale ja kašľam a chodníky. Paráda, ja už sa blížim, ja už som pri jazierku. Ja idem ešte do tej veže. Až potom, keď to odsekne zase. Bitch. Nervy, nervy. Mám tu nejaké jazierko, takže možno by som sa tam rád išiel okúpať. A došla mi stamina. A moje tá väža. Vidíš, už ju vidíš. Vidíš, už ju vidíš. Vidíš, už ju vidíš. Daj mi napiť. Som vyschnutý a konvalinka. OK, takže. Konvalinka. Hej, konvalinka. Otvor mi to prosím ťa, jednou rukou musím ovládať svet. Rotácia. Za mňa zabudím na jahody. Dobre, dobre, dáme si jahúotky. Jahúotky. Fuj, ja som ale prasa. A ešte aj grgám. Ty si takový čuník. Ideme sem? Čuník. No, chod tam. OK, tak ja sa sem kúknem. A nevyzerá to tu moc nepriateľsky. A v tých truhlách by mohlo niečo byť, nejaké veci zaujímavé aspoň. To je tak správne, že kto by si niečo dával do truhly, no ja určite nie. A ja áno. Ja jednu dobre, ty by si dal do truhly, určite ďalšiu. Choď sa pozrieť hore, že tam niečo je, alebo tak. Proste, ja sa vyspím. Ha, hi, Beličiči, Aldora, mapy. Jo. Jo. Ináč mohli spraviť, že by ti to doplnilo aspoň staminu, keď sa vyspíš. Hej, to by bolo fajn. Aha, toto je nejaký rebrík smerom nahoru. Idem hore. Šmoser, nerbíš, ak tu nič nie. Nearby. Ty vole, som hore. Tu je kreslo. Ono ste kreslo tu len tak výhľadom na krajinu. Aha. Ani nechoď hore. Ale halus, páči sa mi to proste, ako je to tak, to nejaká strašná väža, alebo vieš tak. Je to brutálny mod.
Fakt. Ja som tento mod nikoho ešte nevidel točiť, zo Slovákov, z Čechov, z nikoho proste. Videl som to len tak náhodne na channel jednoho typka, ktorého mám veľmi rád a nepoviem vám meno, lebo by ste všetci vravili, že po ňom kopírujem. Je to jeden Ujo. Je to Noč. Noč je parád. Videl si toho pavúka? Tak to iba, jaže, doprežiť pavúk, drž a na zem. A na čo si išiel tam hore? Neviem. Tak krása, začal nový deň a ja idu ven. S kamarády si zahrajem, ovie. Uno, duo. Tre, quattro. Dúfam, že tá webka ma sníma. Snímaš? Snímaš. Ohoho! Oh. Zombík. Tam si mal ty pavúka a ja som mal zombík. OK, ale teraz neviem, ako mám ísť. Do mountain, choď. Aha, tak ja to preplávam. Preplávam. A sweetness spider, level 5. Ty kokos, to je už svinia. Mám kuzlo, ktoré ne... Ja som mal vyskúšať to kuzlo na tej veži. Že ma to zabilo, alebo nie. No, skús to. Mám ísť zase hore? Nie. Dobre, tak idem hore. A ty hraj zatiaľ. OK, čak. Pri náročne sa tam portneš, potom keď ťa zabije z mesta. Však do tých ľadovie sa portne. Mám no. 100 len tých, tak to je v pohode. 108 si pán. Ja mám 138. Som väčší pán. Hej, za to, že máš 30. Pozri na tú kúru. Pozri, kúra domáca. Kúra. Slípka domáca. Tak. Neviem, či preskočíš, tam je taký plod inak. Preskočíš. OK. Láva. Teraz som, ja som to nejak debil neobyšiel, ja som debil celkom akože. Jazero nevieš ani obísť? No som celkom debil. Si trošku zlecka. Takže, idem správne. A to antifollow mám použiť až keď budem pristávať? Alebo ako? Podľa mňa použia skoč. A level up. Poď sa, okay. Stále to zaskočím. Zabil si held, no. Počkajte, toto je veľmi významná skúška spoužiť. Keď to neuvidíte, teraz. No. Horus, ani škrabanec nemá. Som to použil, zaskočil a nič. Proste žijem ďalej. Tak to je kvalitá. Tam je to jazero a jeden tadialto. Či nie? A tadialto, áno. A tu je vis, ďalšie. To bolo halu, celkom dobré kuzlo na to, že si vieš, hen ten typek. No, 20 stamina. Čak preto Assassin, on môže čo viem vykradať nejakých hento, ležiach a hentaj a proste iba keď mesto sa stratí rýchlo, tak zaskočím z veže, použijem kuzlo, nič sa mi nestane. Hej, bude to halu. A ja už som? Čičávo. Ja už som niekam. Prdeli, preč! Kde ješ? Ja neviem, ja som v tom, to je mapa jak... Ah, pavúk. Poď malme, z boku do rozkroku. Tak. Ty koko, začal pršať Enderman, víc všetko tu. Enderman môže byť v daždi. Ale tu, aké psycho, našak on sa stal partuje. Preč? Ooooooo. Aké psycho, ja som myslel, že to je Enderman naprv. Lebo to úplne zamlo sa zjavil, že... Mali sme sa tam partnúť, lebo toto hľadanie nie je moc dobré. Ja už som tam. Ty čurák. Skoro, a tu už ľadová krajina. Čiže sa na hlavu 10, fú. Hej, nové kuzlo, ty kokos, to bude a morda. Creeper. Creeper. Hej, Creeper. Oh, Creeper. Oh, level 8. Creeper. Ok, ja už idem asi do... Už, iba rovno. Level 8. Čo mi radíš? Či dám speed? My tebo si dávam aj etek. A hento meč nedávaj. Tak aspoň jedno. To je podľa mňa pre mňa iba dobré. Ale ja aj na to kuzlo, možno sa mi to nejak zlepší, ale neviem. Som zvedavý, ja budem môcť... Ja neviem, toto bude halus. Á, už som tam! Ja som ďalej než ty, no, a to ja som bol trošku začie. Hej, ibaže ja som si dal menšiu... Dobre, dostanem do tej dediny, za tým majorom, za mojou staminou. Tak to preskočíme, no proste to strihnem a budeme tam. Normálne, že... Sekne to a zrazu tam budeme. Áno, tak presne, tak sa to robia väčšinou strihy. Ha, to iba na tvojom počítači to sekne, na mojom to krásne plynule prejde z jedného obrazu do druhého. OK, a vidíte, že sa nachádzame v ľadovej krajine. Ľadová krajina. Zimná krajina. Ice Mountains je, ice je ľad. Nie, snow. Prepač. Ha, osral si sa, čo? A nie, ty sa osral zase s krajinou, keď tak horí. Ľadové horí. Čurák. OK, takže pomaly, ale isto sa tam blížime, skorej pomaly. To si hovoril. Ale fakt je to pravda, skôr je pomaly. Hej. Cože fakt stamina je bieda. Má 10%. Ak si môžem všimnúť, tak nemôžem ťažiť. Toto len tak mimochodom som to páda, že nemôžem si nakúkať, nakútať. Je to také reálnejšie, vieš, že musíš si lopatu získať, alebo tak, aj keď neviem ako. To sa musíš vyrobiť u toho Blacksmithera. Neviem. Blacksmithera? Jak je to aj kováč. Kováč. Fak. A čo to po mne išlo? Nejaký oný mrož tam na teba utočil ľadový. Ľadová sliepka. Do prčí, na mňa utočí nejaký oný Ice Beast. Ty vole, títo vyspiovia sú všade. Že také blúdičky retardované, to sa zjavia niekde. To. Prečo nezabijú. No tak to duchal.
No pri najhoršom by som sa dal portol už, by som sa s tým nesral. A mne sa nemôže... Takže mi to seklo, tak zase pozriem na chvíľko na teba, máš ma šancu dobehnúť aspoň. Hej, paráda, mám ťa šancu dobehnúť. Len neviem, či si nekopol do webkamery a neposunul. Nemáže. Nula, you should eat, teraz... Si kopol do nabíjačky. Ja, dobré. OK, 14, 20, ty vole, mňa to teraz bude v kuse hitovať dole život. To keď ma nemáš staminu? Hej, ja skeletu mám teraz asi aj zobrať, ty kokos, čuráci hnusný. Ja mu zabiť ako sliepku. A ja tu nemám žiadne ľadové, tam hore mám ísť, hej? No. Sranda. To sa asi tam bude lepšie portnúť, čo? Hej, no, mali sme sa portnúť a nie sa tam trepať jak debili. Koho to bol nápad, ktorý ti spešil? No, koho? Tvoj, nie? Či môj? Neviem, asi sme sa zhodli. Sme sa zhodli, že sme debili, no, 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 super. Tam asi nevylezieš, čo? Nie, zabite ma niekto. Zabí sa. A ja nemám moné toto, aby som sa zabil nejaké parálne. Myslím na to najlepšie, že tebe to hitne a tebe sa to doregeneruje. Takže nikdy nezomreš. Som borec, nikdy nezomrem, no to je teraz momentálne na nič. A tebe sa to odseklo, krása. A mám 10 staminy tiež. Tak to si pán. OK, našiel som nejakú možnosť, ako sa tam vyliesť. Nejaký plynulý šikop. Asi tiež tu ako ty. Aha. Dobehol som ťa, som pán. Si šéf. Som na ľadových kryhoch. Kryhoch? Ľadové kryhy. Ty ja som ešte tak vysoko není. Ja som ešte není tak vysoko. No tak to si pekne na tom zle. Áno, som na tom zle. Na to hituje, shit. Tu som sa schoval. Ja nemôžem nič ničiť, ja nedá sa tam ísť. Nedá sa tam? Nedá proste nikde. Ty bezbožník, čo to tu rozhadzuješ. Sorry ty. A tam sú dole nejaké ento. Je tu tam nejaká cesta? Tými horami? Tak to choď okúknuť. Už keď som hore, hej, skoro. Aj. Aj, ser na tento okúknuť. Ty vole. Nahytujem sa a zomrem. Zabije sa? No. A health 0,1. 0 health. Si nespavím si ty, no. Dobre. Koľko máš tu cash? No, čo máš viacej peniazy. OK, som rýchly, ja sa tiež zabijem. Jero, nie, tam je voda! OK, respawning city, OK, takže nájdeme to, teraz sme sa proste zabili 15 minút. Ale aspoň uvidia ten teleport, brutálne ty kokos, ja keby fajčil vodnú fajku. Vodná fajka je super. Á, som tu, pekne. A tu je ten major, že? Hej. Major Goofy. Čo to je ten, čo sme ho našli v prvom dieli? No ale ja som ho našiel. Ty si ho našiel, ale ja som ho videl. No. Tak ja ťa to počkam, hej? OK, však ja už idem za týmto typkom. Takže toto je náš dobrý tele... Ja si kúpim jedlo. Z toho potrebujem, hej? Ozaj vidíš? Bola som bebež. Chicken. Kúpim si 5 chicken. 3, ešte 4... Ešte môžeš. Ešte. A ešte za 5 niečo. Tam máš štyk. Tak flash. Na ten flash. Nový. 70 stamina. Prečo ti to súrobe meso? Neviem, že by som si to opiekol na... Snow Village teleport. Myslím, už nás teleportuje, tak robí také záhadné pohyby, že nás teleportuje, vieš? Sme tam! OK, takže... Tam dole, ktorá stávaš toho Majora Goofyho. Goofy, však to je oný, nie? Zo tých... Taký... Serus Goofy. Hej. Welcome to our small village stranger. Vítaj v našej malej dedine, cudzinec. Čo ťa sem prináša? Prináša? Privádza. Privádza. Do tohto oného... Tu je ad, chladného miesta, v strede ničoho. Hľadám ľadovú kvetinu a myslím, že ju nájdem. Do you know what I find? Last I really want it, but you... Aha, že nám ju dá, že posledné to má, ale že one... The lost... Fúha. No choď. Že nám ju dá, ale musíš pre neho niečo spraviť. Ghosts are souls, which... Oho, tu je to. Ty musíš zabiť, to prčiť, ty demen, si mi to povedal. Could you go outside and fight against them, nejakému bossíkovi? Ty kokos. OK, tak môžem ísť do task update. Go outside and kill lost souls. No, teraz si daj pozor. No, a na čo? To pri tomto dome. No, tak sa pozeraj, hneď musíš zabiť. Nie je to až také silné. Nie. Ty vole, tam je viacej. No však, tam sú dva, či tri. Si zomrel? Nie, ja som ich dal. Ty si ich dal, hej? No. Ja mám 6 života. A nemám manu. Do prčíc, tak som vriť. No, som... tam nejaké iglu. No však tam je tá jaskyňa, kde sú... OK. Počkaj, ja som ich zabila... You hear voice in your... Do prčíc! A dal som! Aha, napísal ti tam, že... Thank you.
OK, počkáme chvíľu ešte trošku, chvíľu, nechaj ma trošku to predýchať, lebo som celkom akože zmetený, čo som vôbec spravil, ako som to dokázal ich zabiť, tento mag je celkom akože slabý, mal by som si dávať do života. Čo sa stalo vlastne, lebo ja, on ti nám povedal, že thank you, neviem čo? Počkaj, ešte som ich nezabil. Ešte tuto je, ešte ja tu vidím ešte jedného. No, to musíš, ešte tu neviem. Mám to buknutý, ja. Lebo mne to napísal dvakrát, vieš, a ešte hore mám, aha, tam je. Som zabil. Aha, Taska Bay. Tak, thank you. Go back to Major. Taska Bay, paráda. Naraz sme ich dali. Dokázali sme to. Ty vole, toto bol ťažký quest. Oh, thank you. You take, no, to si prečítaš. Da, no, dobre. No, a teraz budeš musieť ísť nejakého... No, oh, sorry. Thank you. Ďakujem ti veľmi pekne za pomoc. For this person. Tak, slúbil mi kvetinu, takže you take closer look at ice flower. Vyzerá ako kľúč tá kvetina ľadová. Možno môžem otvoriť dungeon, Aldor, ktorý, o ktorom mi Aldor hovoril. No a tam sa ho pohore pozri. No a tam je ten dungeon. Nejakého dungeonu, do toho iglu. Look at the ice dungeon open. No, to bude asi on. Ale kde mám ice flower? Dostal si nejakú ice flower? Čo? To bude ono, určite. A idem tam aj. A tam hore sa ešte pozri ďalej. Tam? No. Môžem si doplniť. To vyzerá tak brutálnejšie, pretože máš noc. Hej, vyzerá to tak hardkorovej. Možno tu, ale neviem. Myslíš? Oh, áno. Áno. Myslím, to aj ja nerozumiem. You come closer to the entrance. Ice flower starts glowing. Aha, začala žiariť. Tá ľadová kvetina začala žiariť, dámy a páni. Ľad sa roztopil a vstup je otvorený. Tak teraz za Žentera už ideš. Halus. Tak, a nachádzame sa. Ice spider 14. Takže daj si pozor. No, OK. Ty ho nemáš? Ja ho tu nemám naspawnované. Ja hej, ty kokos zas. OK, tak toto bude celkom podľa mňa ťažké. Čo si o tom ty myslíš? A čo tu máme rásne robiť? Musíme... Myslíme na to asi malý level, mám taký pocit. Že oni budú celkom silní, keď je tam 14. OK, musíme tuto keď ten bossík, vieš? Fuck. Takže mne dojdeme, že lebo bude to prúser, no. No to teda bude prúser. A tam ti ešte predtým hovorili, ten typek ti hovoril, keď sa vydávali do tej ľadovej krajiny, tak tam ti hovoril, že zložil si dobre brnenie. No veci. Tu, aby si sa vydal, ja mám ti kokos... Teplé gate a jednu helmu. Ty máš aj gate? No, ale kožené. Ja, to sú teplé, ale doslova teplé, pre teplošov. Čak, tak som to myslel. Že ja, že ťa chcú zahriať. No dobre, ja som sa tu už stratil. Mám tu menší problém s orientáciou. Ľadové priestory mi nikdy nerobili dobre. Raz som sa stratil v iglu. Robím si srandu, iba som si ho vykopal. OK, no ja som stratený. Hej? No, normálne som sa stratil. Takže, ako mám ísť hore? No, tam som aj ja. Som stratený. Ja. Jo, chcem. No. Ty smrt. Ak si to dal? Dal som. Myslíš, že som na tom istom mieste ako ty? Áno. Tu sú tri cesty. Aha, tutok. Jasné. No ja už som chcel ísť preč. Takže tutok je ľad, takže idem tam, kde je ľad. Tu je ľad. Jeden ľad, tam hore, tam nič není. Ho, halus. To nič není, či táto cesta? Tu niekde bude ten bossík. Že ho dáme? No myslím, že skorej nie ako áno, ale môžeme to vyskúšať. Tam je nejaký ten istý. Ja som tu našiel nejakú miestnosť dolnú. A nič. Ty socka, 14. A to je moc silné na nás. A ja už nemám ani jedlo, ty máš koľko? 20 stamina, no tiež na ňom nie je nejako dobré. Fúha, ja mám 65 aspoň, ja som mage level 7. Antifal. No, teraz som sa strátil vďaka tebe, ty som. Som sa trošku obzeral, Michal som Miško a neviem, kde som. Ale to ako sa mal sem dostať hore, ty vole? No neviem, tu niekde má byť ten bosík. Alebo že by tu bol nosík. Pochopil si môj humor? Ty nás nasleduješ. Áno, áno. To tu idem hlbšie a hlbšie. Áno, hlbšie a hlbšie. Tam som bol a ja tam nič nie je. Sam ako mám sem. Fúha, ja vôbec neviem, čo teraz. Tam sa nedá vysť. Koľko už natáčame? Ja viem. Sme celkom v ríti. Ukončíme to tu a budeme pozrieme ne? Ďalej ako? Ako na to? Bude to také napínavé pred dungeonom. Ale tam sa nedá vyskočiť. Semok, že? No, nedá. Neviem teda, čo teraz ďalej. Spravíme. Ten typek to nejak zabudol domyslieť. A nie, možno máme ísť inak, ale to je iba také bludisko asi. Čiže vidíte aj to? Je tam iba torča. Au. To je v ríti toto, tam si ty. Sám som prišiel. Ja netuším.
Normálne ti poviem, že neviem, kde som, do prčic. Ani ja. Tam hore som bol. Tak ja idem inak a ďal. Idem nájsť nejakú cestičku a pokiaľ nič nenájdeme, tak kašleme na to, ukončíme tento diel. Aha, tu je niečo. Ja počkaj, zatiaľ som vyšiel, takže... Ja som išiel... Kokos, ja som taký retard. Nevadí. Aha, ja som išiel inak a ďal a tiež je tu hovno. Dobre, čo? Bože, ne. Tu sem by som mohol dať skočiť, lenže ako? Proste ja tam neskočím ani za hovno. Nerozpálim to, nerozpálim nič. Že by nejak voda zatiaľ tiež, všetko by to tu rozpustila, ja by som vyhral rovno, že? Jupi, level 100, si borec, exploited. No tak, no nič tu nie, lokať do Ice Dungeon and open it with Ice Floor, ani mi nedal otázka. Však ani nie. Tak čo teraz? Ako mám sa, jak to sa dostať? Možno sme to iba googli nejaká, ale možno už to mal byť boss. Debil. To čo je za blbosť? OK, tak rozlučíme sa tuto. Chaja. OK. Takže, to je všetko z tohto videa. Pokiaľ sa vám páčilo, dajte like. Pokiaľ sa vám nepáčilo, tak si naserte. A môžete nám napísať, ako nájsť bossíka, alebo čo sme spravili zle, alebo čo je fajtik, v čom je dement. Alebo exploit, v čom je dement. OK, takže to je všetko. Učite sa mi exploitem s fajtikom a... Čau, kňauky. Čau, kňauky. Čau, kňauky.